Dobre, môžeš si prebrať do diela a zobrať si vocovskú stoličku. Teraz mi je ľúto, že sme rozmlátili. Teraz si taká No dobre. Takže, bratia, vám ďakujem za vyslovenú dôveru, aj keď je to také čudné, ako ja sa osobne cítim dosť zvláštne, vzhľadom na tú nestrannosť vášho rozhodovania a všetky tieto veci, ktoré ste si pred chvíľou vypočuli, psychické manipulácie a tlak, pod ktorým ste boli, ja tomu úplne nechápem. Čo povedať na úvod? Ja som si reč neprichystával, ale úprimne. Takže myslím si, že nebudem meniť nejaké tie zabehané koleje, ktoré už sme si vlastne aj akože nejak vytvorili s Braxom. Spolupráca bola dobrá, myslím, že nič k nejakej rapidnej zmene nedojde, možno sa to v podstate iba vymení. Plánujem úzko spolupracovať s radcami a vlastne chcem, aby oddielová rada bola takým flexibilným nástrojom, takou predĺženou rukou alebo niečo také. Čo vlastne by malo zabezpečiť takú dynamickú funkčnosť toho oddielu, si myslím. A fungovalo to proste, keď som bol členom tej rady ako radca, tak fungovalo to proste. Brax sa to vedel zmanéžovať, tak myslím si, že to dokážem aj ja. A samozrejme, on sa rozhodol teraz akože makať s tými rovermi, takže takisto sa pokúsim to využiť. Takže zapojiť to takisto vlastne do toho oddielového života. Uvidíme, ako sa to bude vyvíjať, ale hádam, bude mať rešpekt. Dobre. Môžete sa posadiť. No, je to veľmi dobrá voľba, keďže Marcel je zodpovedný a vedenie družiny veľmi dobre zvládal. Tak ja som s tým maximálne spokojný. Rátal som s touto alternatívou, že Marcel bude oddielový vodca. Veľmi mu gratulujem a môžem mu slúbiť, že mu s tým samozrejme pomôže, ako sa len bude dať. Ešte uvidíme, ako vyriešime všetky problémy v oddieli, kto bude teraz racovať v ich družine a podobne. Ale samozrejme podržíme ho s celou oddielovou radou, sú to chalani, ktorí sú schopní, aktívni, ktorí chcú robiť, takže verím, že to bude dobré. Takže ja to vnímam veľmi pozitívne, dalo sa to viac menej čakať, lebo ako sme už počuli, vybral si to ako projekt vlastnej školy. Bude toho mať naozaj veľa, ale je si toho vedomý, lebo budem si zvládať maturity, autoškolu si dorába, aj družinu budem ešte musieť viesť a zároveň to vodcovanie. Ale ako oddielová rada sa mu budeme snažiť pomôcť a naozaj priviesť ten oddiel na vyššie miesta a naozaj to skvalitniť. No, myslím, že je celkom vtipné rozprávať o tom, či som s tým rátal alebo nerátal, vzhľadom na to, že som si to dal do svojho projektu a už som sa vlastne bavil o tejto veci s Braxom. Aj keď ako pravdu povediac, v žalúdku som mal trošku taký pocit, že čo ak sa niečo pokazí, čo ak ma nezvolia, že ako to bude vyzerať, je to môj projekt, že budem taký trapný, budem tam dosadený proste úplne, alebo to tak spravené takým voľným štýlom a v podstate keď sa to tak vezme, tak nemali sme toľko kandidátov, aby tu bolo nejaké to súperenie. Každopádne pocit je to zaujímavý a teším sa na to, hej, lebo som taký dosť namotivovaný, takže asi toľko. A aké máš teda plány a čo máš v tom projekte, čo by si chcel zrealizovať? No, takže plán je asi taký, že spraviť takú riadnu fungujúcu oddielovú radu, vytvoriť etapovú hru, takú, ktorá fakt bude fičať celý rok a vyvrcholne bude na tábore. A chcel by som dosť úzko spolupracovať, akože či už ten rovering, ktorý si berie Braxa bude, alebo to bude len formou nejakej racovskej družiny, proste, aby to bolo také. Aby som to nemal akože ja vodca, hej, všetko na sebe, ale proste, aby to bolo také, že dynamické, aby som bol ja nejaký ten manažer, ktorý to všetko zmanéžuje, rozumíš ma? Ťahá za nitky a ostatní konajú. No a možno to znie trošku divne, ale napriek tomu, tak by to malo vyzerať, nie všetko mať akože na svojom triku, ale aby to bolo také, že každý má svoju zodpovednosť a plní si svoje povinnosti. A ja ako vodca mám za úlohu to rozdeliť, vymysliť a teda. Takže asi toľko. To je moja predstava. Uvidíme, nakoľko sa líši od reality. Dobre, tak ja ti prajem, nech sa ti to teda podarí. Dík.